kopec ľudí vždycky a myslím si, že Piešťanci majú kam chodiť konečne. Ale občas je to zápor, keď je tu veľa ľudí. No to je pravda, ale tak v podstate kam by chodili. Ako často chodievate korčuľovať alebo bicyklovať? Bolo to, kedysi to bolo tak, že každý deň, ale teraz tak raz do mesiaca. No, myslím si, že veľa ľudí chodí veľmi často. To super, konečne, že sa máme kde voziť. Len čo je nevýhoda tohto okruhu, že cyklisti sú neukáznení, že nechodia jak majú. Čo, ja chodím sem každý deň, je to tu fajn až na tých cyklistov a ináč v pohoda. Čo by sa dalo ešte zlepšiť na tom? Čo by sa dalo? Ako by sa dalo vyriešiť s tými cyklistami? Zajčiť to tu. Aha. Alebo ich pustiť na spodnú cestičku. Myslím si, že by si mali aj korčuliari uvedomiť, že to je aj pre cyklistov. A že keď mám spätné zrkadlo a kontrolujem to, čo sa deje za mnou, tak môžem si robiť aj esička. Myslím, že som ešte dosť malé dieťa na to, aby sme esička neopúšťali. Je výborné, že to tu máme, ale potiahla by som to ešte na ďalšiu stranu, čo sa týka banky, rozšírila by som to. A je príliš úzky.